The Dark Trip alebo Cesta do tmy je divadelná inscenácia s jedným hercom. Hlavnou myšlienkou sú drogy. Drogy ako útek, drogy ako láska, drogy ako nenávisť. Príbeh, ktorý herec Martin Žák napísal, aj odohral, si aj sám odžil. Ako to s Martinom nakoniec dopadlo, sme sa s našou kamerou boli pozrieť v Trenčíne. Keď som mal 18 rokov, tak v tom čase som o extáze vôbec nič nevedel. Len zo školy som videl tie videá, keď niekto bol závislý na heroíne a pichal si veci do káblu. A to som vedel, že to nikdy nechcem. Že heroín a takéto veci to do seba nedám, ale extáza. Trenčianske osvetové stredisko v Trenčíne usporiadalo s občianskym združením Metamorfózy dnešné podujatie The Dark Trip. Sme veľmi radi, že sme toto divadlo mohli privítať v Trenčíne. Myslím si, že všetci z toho mali veľmi silnú emóciu a ja verím, že to bolo pre študentov poučné a že naozaj tie drogy brať nebudú a že si z toho niečo vzali. Predstavenie The Dark Trip, drogy sú cesta do tmy, vzniklo vďaka podpore ministerstva zdravotníctva. Organizuje ho občianske združenie Metamorfosis, ktorému ide vlastne o premenu mladých ľudí, o to, aby mladí ľudia mohli robiť v živote dobré rozhodnutia, aby sa mohli chrániť od zlých rozhodnutí, aby mali okolo seba ľudí, ktorých potiahnu smerom k lepšiemu. Je to moje autorské predstavenie, ktoré som napísal na základe svojho životného príbehu, keď ako tínedžer som ochutnal drogu, ktorá sa volá extáza. Vlastne hrám ten začiatok, ako som sa cez priateľku dostal tejto droge. V tomto predstavení naozaj ma zastavil až rodinný osobný život, kedy moja maminka bola veľmi vážne ťažko chorá na rakovinu a tým, že zomierala, tak ja som sa prebral do života, že ja chcem stať pri nej a chcem jej pomôcť. A vtedy som všetky tieto veci odhodil, dal preč od seba a začal som bojovať s ňou. A potom som išiel na vysokú školu, vyštudoval som VŠMU bábkoherectvo a teraz od roku 2012 chodíme po Slovensku a hrávame toto predstavenie, ktoré sa volá Cesta do tmy, aby sme ukázali mladým ľuďom, že drogy sú cesta do tmy. Je to spálne potrovcov. Ja som zase trochu nahulený, neviem, čo mám hovoriť. Nič nemusíš. Tak táto pieseň vznikala tak, že ma s ňou Maťo oslovil, aby som mu napísala ústrednú pieseň do jeho predstavenia. Tým, že som Maťa už dlhšie poznala a vedela som, čím si prešiel, tak som verila tomu, že budem vedieť napísať text, ktorý bude priamočiarý k jeho predstaveniu a k jeho vlastnému životu. A tak, ako sa tam spieva, v podstate v refréne dážď padá, má symbolizovať niečo, nejaké naše problémy alebo okolnosti, ktoré sa nachádzajú v našich životoch a niekedy sú ťažké, aby sme im čelili, ale jednoducho vždy je tu tá možnosť, aby sme sa znovu našli, aby sme sa znovu postavili. No, tak mi sa to páčilo určite najviac asi zo všetkých týchto výchovných koncertov, pretože to bolo iné ako inokedy. A páčilo sa mi to, že to bolo akože skutočné a že to bolo také citové. Realistické. Určite asi najlepšie predstavenie, aké som, na ktorom som bola. Aj moje. Vedel som, že drogy sú veľmi nebezpečné pre ľudí a že sa to nemá, ale takýto príbeh, hlavne tá autobiografia, čo bola, tak sa mi páčila dosť. Bolo to zaujímavé a páčilo sa mi, bolo na konci ponaučenie pre ľudí, že nemáme sa vzdávať, ale máme bojovať ďalej. A proste máme žiť svoj život bez drog, spokojný a nemusíme drogovať alebo fetovať, aby sme boli šťastní. Pre Západoslovenskú televíziu Peter Horňák.